jakieś kampany, kráľa vydajte, kráľa nového, Betleme narodeného. Zobudte sa pastuškovia. Počívajte sa dnes. Pochválen pánové, aké značky vrcholej, kde som sa tu vzal? Po Betlémskych horách, dolách som budil, ovce roztratil i prekrásnu fojáru stratil. Ej, ktože by ju prizavratil? Za tý ducháč by mu zaplatil. Jaj, Bože prebože, čo mám robiť? Radšej si sa vám na pomoc za strachu. Lebo som vo veľkom strachu, poďme raže strachu. Čo ma voláš, bratie Fedore? Až zase ti ovečky nepotratili po hore. Ej, baveru potratili, a to viac nebudeme robiť. Pôjdeme na strážku nevolíka. Pôjdu, začúvaja, počívania, prebývajú. Ožarom nebudem, na rozvoj nepôjdem, ale na strážku nevolíka pôjdem. Bratenka volili si blataku, hensa ti vleci, ti koničky ti vleta i ty radete. Íď mi pre neho, dám ti chleba čierneho. Maduku, mám dobrý pozor na teba. Čo mám tu vodovo? Lebo už tam mám krajec, kde vlastné víno predávali. Po petávku, po šesťavku, tak som sa toho nabil, že som sa potočil. Netáčaj ti, starý osobanče. Radšej si sa zrývať od stachu, dá sa ti napiť strunku dobrého. Poď si, starý pše. Stráva ti pečne, žeriete, pijete a na mňa, starého psička, nič nedbáte. Ja som začal z Rimavskej zódy, nenaučil som sa žiadnej roboty, iba búčky, sničky preskakovať a pánu Bohu dári obedovať. Nešomri, radšej si lánila, a ste už dávno pošli spať. Malého Fedorka nechali osepať. Šuhaj, čo ste učinili, sa ste políhali, ovce ste nechali. Ale sa nebojte, smelo spočívajte, smelo spočívajte. Veď máte Fedorka, vyššieho pavka. Kúkajku, tu nejako dlho spíš, varam
Janečkovi obetujem také jablčko ako Pannej Márii Iličko. Ja Pánovi Ježiškovi obetujem záver z orieškov, aby nepovedal, že som ho poskal orieškov pod strieškou. Staneme operu. Bojím się. Tam to jest. Co tam nie jest? Tam jest Panenka. Joj, to idziemy kiedy da nie Panenka, ale Panenka. Ja Pánu Ježiškovi obetujem takú koľbasu, čo sa 999 razy opáši okolo pásu. Takú jaterničku, čo sa má vyskočiť na rajničku. A záchrantlivák, aby nepovedal, že som šivák. Ľudia sa už trochu zmešli, zaspívali trochu, zatancovali i tu prítomných potešili. A tak poďme i ďalej na to zosnáše.